Takže našli sme takúto dieru a vidno dole, že to proste má pokračovanie. Takže bude zaujímavé to preskúmať, že kam to až vedie. Ideme sa prichystať a ideme na to. Koľko minút tu môže byť? To je original. To je taká tyčka. Aj. Nie, že tam taký medveď bude. Dúfam, že nie. Hibernovať. Au. Čo? A dobre, že kolenačky mám. Ba tomu zase, nie? Zase. A zase som si jebol koleno. Ty nemáš na okuliarov. Nie. Ušmíkam sa. Fú, ty vole. Však to tu je? Čo to tu je? Fúha. Daj vole. Aha. A sme došli. Ale dačo tu išlo, lebo je to zamurované. Aha, tu ide to dole. Hej. To čo je to? No, ľudze, na čo tu rúcať tie odpadky? No. Takže tak. To je všetko. To je všetko. Všade do také diery, keď vôjdeme, tá... Všade sú také kostry. Kostlivci sa bude nazvať. Kostlivci. Kostlivci. No dobre. Zem hed. Je to myš. Čo? Myš. Myš? A to myš bola. Ja. Hej, myška. Ahoj. Ja sa ide potom, ne? Fú. Nebolo dobre, ale dobre. Sypa, aj strome. Sa nezdá, ale strome to je. Ty vole.
celé. Z hrobky. Hrobalist. Hrobalist. Dík tu, žumar. Strach. Kúkaj tam. Všetko zachytil. Aj to, čo nemal. Aj to, čo nemal. Ty vole. Strach. Ty vole. Okay. Jo. Jo. Daj na to. Ďalšia diera pokorená. Je len taká dieročka, ale... Už tam bol pokrok, že sme našli to, tú chodbu, hej, že to išlo tak, ďalej. Presne, presne. Že už fakt dá čo tam. Ale tu na nižšie je jedna štôlňa, takže ideme tam pozrieť, či náhodou to nie je tam zamurované. Tá stena spojená s tým, no? V tej štôlni, hej, takže ideme ešte tam pozrieť. Uvidíme, no. Au! Ja! Jo! Hej, hej. Ah! Ale som si narazil nohu. Tá tu akurát do toho chuja. Kde? Koreň. No, no, do toho asi. Akurát som zapol nahrávanie. Au. Pôjde? Nič, dobre. Veľa piva pijem, to znamená, že mám tvrdé kosti. Poďte, teraz ja to robíte. Ja pijem dole. Takže tu je tá štôlňa. Vidíš, a tamto zabača doprava. Aha. A tam sa mi zdá, že je tá zamurovaná časť. Čo sa mi zdá? No. Všade musia zapratať odpadkami ľudia. A teraz príde chvíľa prav... Áno, tu je to. Rastio. Presne. Hej. Presne takto vychádza. Či? A tiež taký betón tam je. A toto tu myslíš? Hej, hej. Jo, Peter, máš pravdu, presne. Ja toto som vyfadol. Jo, máš pravdu. A tam hore by tie dierky mali byť dve také. Jo. Jo, je to tu. Takže toto malo v podstate aj vetranie. No. Toto horné. Čo to za mnoho? Neviem. Neviem, to fakt. Také modličké, nie? No. Tam, to tak taký, aký by sklad mal byť, a čo? No. Ale na čo to bol aj ten vetrací komín, ne? A ešte na čo ho aj zamurovali? Ne, to je na bomby toto. Hej, hej. To je na bomby toto. Takže tu sme teraz z druhej strany, no? Dá, dobre. Keď viete, kde sú nejaké diery na zlaňovanie, tak napísať Rastovi. Že kde sa to nachádza a veľmi radi pôjdeme zladiť nejakú tú šachtu alebo... Presne. Určite tak. Veľmi radi.